kampaň nie je nákladná. Máme aj presne vyčíslenú sumu, ktorá je dávaná dokopy zo sponzorských, našich členských príspevkov a možno teda, ak sa nám podarí, aj z pôžičky, ktorá tiež nebude veľká. Celé motto našej volebnej kampane je to, že sa chceme maximálne priblížiť k ľuďom. Že chceme maximálne ísť blízko k ľuďom. Aj v tých sťažených podmienkach. A to, o čo menej máme peňazí, to chceme nahradiť práve prácou našich členov, našich priaznivcov a sympatizantov. Ja by som chcela znovu upozorniť voličov, že tie strany, ktoré vedú nákladnú volebnú kampaň a doslova plýtvajú s finančnými prostriedkami na drahé show, na drahé programy, vybavenie, guláše, takisto budú plýtvať s prostriedkami štátu, ak sa dostanú na zodpovedné miesta. A tie gulášiky, tie estrády si ľudia niekoľkokrát zaplatia po voľbách, ak budú vládnuť tieto strany zo svojich. To je môj odkaz voličom. Za mnou nie sú kauzy. Verím, že ľudia to ocenia a že proste tú značku my do ľudí dostaneme. O to nám ide. Tým, že budeme naozaj po Slovensku chodiť. My sme pracovití. No a ten výsledok ťažko odhadnúť, pretože tu je v prieskumoch viac ako 50% ľudí, ktorí nevedia, koho voliť, alebo nechcú ísť voliť. No a my sa snažíme osloviť aj týchto a povedať im, že máte šancu voliť národnú stranu, ktorá nemá zašpinenú minulosť, je jediná skutočná národná strana a poďme skúsiť urobiť zmenu, poďme zabojovať. Ja som bojovník. Ja zabojujem aj tým, že prejdem to Slovensko so svojimi kolegami a treba tým voličom povedať, zabojujme spolu. Proste nenechajme to tak.